Mám. Občas sa nájdú obete, ktoré sú ochotné so mnou žiť. Nie, takto, ozaj je to o efektívnosti času a ja rada spievam, ja si rada posledím s kamarátmi, my aj v Rybáku robíme také akcie, mám babinec, 7-krát, 8-krát do roka, budúci týždeň bude, nedotknutelný. To sme 4 ženy, ktoré sa stretáme 25 rokov, nedotknutelný, ktoré doktorky dve ekonomky, že mám svoj súkromný život, ale aj ten žijem naplno, viete. Ja keď to tak úplne užívam, čiže zase z neho napijem, čiže žijem, ale samozrejme, ten život nebol ľahký, áno, ale na čo viem hovoriť všetky problémy, on je pekný aj tak. Nech sa páči. Nie, ako hovorím, keby nebol môj manžel zomrel, v živote toto nerobím. To vám poviem otvorene, pretože my sa dohodli a preto ja som išla ďalšou študovať špinantúru a preto som bola v Akadémii vied, že on pôjde po tej manažerskej línii a ja pôjdem po tej vedeckej. Čiže dneska by som bola možno profesorka, možno by som bola vedecká pracovníčka, ktorá by možno niečo vymyslela, možno by sa len viesla pohodne, neviem. Mňa tá práca bavila inak v tej Akadémii vied. Čiže určite by som nerobila toto. Ja, keby ste mi vedeli, ja som skončila menovú politiku v socialistickom systéme, kedy sa o peniaze hovoriť nemohlo. Áno. No a volali sme to, že hodnotové vzťahy. A ja som v Akadémii vied robila kvázi referentku, to znamená všetky roboty, ktoré bolo treba robiť, robila som recenzie, také tie kontroly, publikácií a tak ďalej, a popri tom ďalková špinantúru. A mala som výskumné úlohy. A tie sa týkali vzťahu medzi hodnotovými a hmotnými, hodnotové a hmotné vzťahy. Hodnota boli peniaze a hmota boli materiál, ako materiál. V tom čase sa rozhodalo všetko plánovacie komisie. My sme chceli nenápadne poukázať, že malo by sa pozrieť, za akú cenu sa to robí a aký efekt to prinesie a nielen rozhodnúť dosť ako. Čiže bolo toto. Mala som na to aj svoju vtedy CSC kandidátskú prácu. Priznám sa, že nikdy som sa už k nej nevrátila, radšej ju nečítam. Čiže boli to, vtedy sa robila akadémia, vtedy ekonomický ústav Akadémie vied, aby sme to išli vážne, bol veľmi dobrým pracoviskom, lebo ja som začínala v Dubnici, tam, kde mi povedali, že nemajú radi ženy vo vedúcich funkciách a potom som zistila, že ženy, ktoré občas tu niečo aj urobiť. A tam bola obrovská hierarchia. Ja som bola už taký, že som dokonca riaditeľ podniku a tam bolo 12 zamestnancov, že to bola veľká táto. Potom som šla do Akadémie vied, kde bola sloboda. Tam, keď boli diskusie k témam, bolo jedno, či to bol riaditeľ odboru, riaditeľ ústavu, riaditeľ odboru, alebo ja ako junior som bola, sme diskutovali, záležalo na to, aký máte názor. A tam som sa naučila jednej veci. Pochybuj o všetkých pravdách, ktoré si sa na vysokej škole naučila. lebo sa to vyvíja a celý sa vyvíja. Urob si svoj vlastný názor. Možno tú pravdu potvrdíš, ale urob si svoj vlastný názor. A to bolo možno kľúčové pre môj ďalší vývoj, že som sa naučila diskutovať, mať svoj vlastný názor, naštudovať si veci, svojím spôsobom myslieť a prestať brať veci ako, že sú dané a o nich nepochybujeme. A keď som potom ma pozval, to bola tiež taká, môj život bol plný návod, ktorý ma posúvali raz dopredu, druhý raz ma ťapli po hlave, ale jak sa dostala do štátnej banky, to bolo práve tým, jak som skončila, jak som robila v Akadémii vied, tak volal mi môj školiteľ, dneska to bola konzultant, tuším, doktorantskej práce, ktorý sa stal šéfom hlavného ústavu, tu v štátnej banky v Československu, voláme v piatok, hovorí: Elenka, máme začať vybudovať vzťah medzi štátnym rozpočtom a menovou politikou. Nešli by ste robiť do štátnej banky Československej? Máte 2 týždne, rozmyslite si, no 2 týždne, ako vy nie. Však vy rozmýšľajte večer predtým, nebudem rozmýšľať celé 2 týždne. Tak som nerozmýšľala a brala som to ako zábavu. On mi volal už pondelok a povedal: ako ste sa rozhodli, Lenka? Ja reku, ale ja som ešte nerozmýšľala, že mám 2 týždne. No ja som išiel na dovolenku, príďte dneska ku mne. A nejako tak mi to opísal, že ma to nadchlo, že som tam zbavila tú iskierku, čo ma bude baviť, a povedala som áno. A tak to dostala do štátnej banky Československej a tam bola tiež veľká hierarchia. Ale tým, že ja som prišla z toho prostredia,
prostredia, takého liberálneho, tak som nemala tu už ten strach z tých autorít, tak ako to bolo, dajme tomu v tej Dubnici. Čiže ja som sa išla pýtať, kde som všetkým na nervy. Keď sa dneska stretli s tými starými staršími ľudia povedia, na nervy nám liezla. Stále sa pýtala, stále to tam, prečo to nerobíte takto, prečo nejdeme takto, a ako toto riešiť, vysvetlite mi to. Čiže liezla sa mi na nervy a tým človek fakticky potom dostal tú šancu, lebo si nejako všimli, že možno rozmýšľam, možno sa nebojím roboty. Čiže to tak postupne potom išlo. Nech sa páči. Je to, možno povedať, je to aj mentorstvo, ale nie je to také typické mentorstvo. Ja som vždy mala za sebou pripravené dve náhrady. Keď som bola v Národnej banke Slovenska a išla som za vrchnú riaditeľku, tak som môjmu šéfovi dala dvoch ľudí, ktorí sú pripravení okamžite na moje miesto nastúpiť. Mala som to ešte jednu zásadu. Ak je možné, vezmime na tie miesta ľudí znútra. Pretože to dáva ľuďom víziu a dáva im to motiváciu, ak budem dobrý, ak budem robiť viac, všimnú si ma a môžem ísť ďalej. Čiže toto je veľmi dôležitý faktor. Keď som išla potom za vrchnú riaditeľku na druhý úsek, tak pán Brva bol pripravený. Keď som išla za viceguvernérku, opäť som dvoch ľudí ponúkla na moje miesto šéfky menovej politiky. Čiže vždy som mala pripravených ľudí a dnes mám z mojich 8 ľudí, ktorí mi reportujú v banke, vyvstipované zhodovokonosti dve dámy, najšikovnejšie moje manažerky dve dámy, ktoré ja sama vediem. Čiže neposielam ich na kurzy, ale keďže majú v sebe ten prirodzenú, aspoň sa mi zdá, ten talent manažerský, neboja sa prijať rozhodnutia, aj ťažké, aj personálne ťažké niekedy, neboja sa roboty, vždy sú 100% pripravené, tak som povedala, vás si budem viesť ja sama. Čo je trošku chybou, a možno to chýba nejaký ozaj ten manažerský vzor. Či je dobrý, či je zlý. Zo zlého manažerského vzoru sa poučíte, takto to nikdy v živote nechcem robiť a sám si vždy poviete, čo mi vadilo na tom šéfovi a z dobrého ten vás potiahne. Čiže je to taký spôsob mentorstva, že prejdeme si ten problém, ako ho budeme riešiť, pripravujeme sa na ňo a potom ho nechám, aby to ona ako riešila. Nech sa páči. Môžem sa ja opýtať, už ste si vybrali niekoho, kto vám išiel na nervy, alebo teda... Vybrujete si takýmto spôsobom tých šikovných ľudí? Viete čo, takých, čo mi išli na nervy, skôr negatívne, ale takto pozitívne, pozitívne som mala, ale ja som dosť neuhnateľná, takže ja som ich nakoniec vždy uhnala. Takže mne išli na nervy, som ich dala robotu, musíte vždy toho človeka nájsť, kde je dobrý. A dajte mu robotu, daj mu naštudovať, daj mu urobiť a postupne ten človek sa dostane. Ja som mala vždy asistentov. Ja som si vždy vychovala svojich vlastných ľudí, dodnes mi píšu narodenám meninám všetci, dodnes sa s nimi stretávam. A oni mali u mňa taký ten ťažký život, že chodím sa pýtať každú chvíľu, niekedy mi liezli na nervy, preboha, som to už povedala. A ešte ako toto. Sú takí, ale človek, ja vždy mám radšej ľudí, ktorí sa pýtajú, ktorí sa nepýtajú. A vždy sa tam dá nájsť tá komunikácia potom, že sa tie vzťahy dostanú do normálneho. Ale nikdy som nemala takto niekoho, koho by som bola už v lete, ak letel ku mne, že by som bola zaštetila. Vy ste hovorili, že ste išli v štátnej banke na nervy? Áno, a ja mám rada takých ľudí, lebo sú zvedaví, chcú vedieť a ja to mám rada. To, čo by ma poznal, vie, aká som bola zlá, že? Dobre, keď som viedla euro. Dobre, nech sa páči. Viete čo, že už nemám takýto cieľ. Najväčším mojím cieľom v živote neboli funkcie, absolútne. Hovorím, tie funkcie vznikli prvýkrát na stávke a ja som predtým odmietla o mnoho vyššiu funkciu v 92. Pretože som sa chcela venovať rodine v 92. A v 93. som bola vrchná a to bolo už, to si nemohli odmietnúť. Ale dneska možno, že som to asi tak na vrchole, som povedala, už toho svojho snaženia, už nemám taký žiadny veľký cieľ.